pijeme a práve o tom sa porozprávame v tejto chvíli s ďalším našim hosťom. Neviem, či ste už počuli o takej vode, ktorá si hovorí, že je alkalická a má úplne úžasné pH pre náš organizmus. Prečo je tá voda taká dobrá? O tom viac už s našim hosťom Lindou Škriňárovou. Linda, želám dobré ráno. Príjemné dobré ráno. Ahoj. Ako v prvom rade zistíme, že aká je naša voda, aké má pH? Všeobecne na Slovensku je to pH od tých 6,2 do tých 6,5. No pre ľudský organizmus by bolo dobre, keby bola teda zásaditá, čiže by bola nad 7. No a najlepšie je, keď je silne zásaditá, to je tá alkalická voda, čiže má blahodárny účinok na náš organizmus. Alkalická voda je od 9 do 9,5. Od 9 do 9,5 pH. Prosím ťa, povedz mi, čo spôsobuje taká tá prekyslená voda v našom organizme? Tak všeobecne potraviny a nápoje, ktoré majú kyslý charakter, nám spôsobujú samozrejme acidózu, čo je vlastne dnešnou takou civilizačnou chorobou. A to, aby sme tomu predišli, tak mali by sme naozaj piť zdravú vodu a samozrejme takú, ktorá má vyššie to pH, aby sme ten organizmus neprekyslovali každý ten deň. Dobre, ak teda nechceme mať prekyslený organizmus, chceli by sme piť takúto alkalickú vodu, vieme si ju doma nejakým spôsobom vyrobiť? No v súčasnosti sa to už dá, naozaj je to jednoduchý prístroj, ktorý naozaj vyrobí tú vodu alkalickou, čiže zvýši jej pH. To je niečo, čo si namontujeme na naše zariadenie, ktoré máme doma. To znamená, že potom, keď si takto pustím vodu zo svojho vodovodného kútika, inak toto je kuchyňa našich kolegov spravodajcov, túto sa varia správy, priatelia. Takže takto, keď si pustíme vodu doma, tak aha, pozrite sa, normálne, že zdravá alkalická voda. Cítim tam trošku Hrozná, ročník 2002. Slabo oriešková chuť, ale nie. Počula som, že takúto vodu pijú aj mnohí známi ľudia. Vedela by si nám povedať, ktorý? No v súčasnosti napríklad počas kultúrneho leta to bol Peter Lipa a všetky skupiny, ktoré tam vystupovali, plus to bol Hanzuš, alebo to už bol Orsák, čiže naozaj vystriedalo sa veľa ľudí, kto ochutnal našu vodu a pomohla im, chutila im, takže áno. Ak chcete byť teda zdraví, tak treba popíjať takú zdravšiu vodu. No a na túto tému sa Linda s vami bude baviť na telefonickej linke, ktorú by ste mali vidieť na televíznych obrazovkách, pretože počas celého telerána zostávaš s nami. My sa tešíme, no ale teraz sa rovnako teším na jesenné aranžovanie. Dodo sa na chvíľočku stane aranžérom. Áno, veľmi rád. Dúfam, že mi